Niektorí ľudia nejedia, pretože by chceli byť štíhli, ale pretože ich myseľ je vo vojne sama so sebou. Anorexia je duševná choroba, ktorá skresľuje vnímanie a preprogramováva vzťah mozgu k jedlu a vnímaniu tela. To, čo iní považujú za krehké, považujú za nestačiace, aj keď ich telo je len koža a kosť. Zrkadlo odráža niekoho, kto je stále príliš veľký. Nie je to márnivosť, je to sebatrest maskovaný ako kontrola. Pre mnohých sa jedlo stáva bojiskom, kde sa stretávajú emócie, strach a trauma. Obmedzovanie jedál im dáva falošný pocit poriadku vo svete, ktorý sa zdá byť nekontrolovateľný. Je to spôsob, ako umlčať bolesť, vyrovnať sa s neviditeľným chaosom, cítiť niečo, keď sa všetko ostatné zdá byť necitlivé, ale táto kontrola je ilúzia. Pomaly im berie silu, radosť a život. Niektorí ľudia nepotrebujú súdiť alebo aby im niekto hovoril, aby len jedli. Potrebujú súcit, trpezlivosť a pochopenie, pretože liečenie anorexie nie je o jedle, ale o opätovnom nájdení bezpečia v sebe samom.